Sme s pánom Robertom Lukáčom, konateľom firmy VHC SRO, ktorý nám povie niečo o svojej firme. Dobrý deň, pán Lukáč. Povedzte mi, čím sa vaša spoločnosť zaoberá a čo je vašim posledným. Naša spoločnosť sa zaoberá výrobou a výstavbou rodinných domov z dreva. Naším cieľom je prefabrikovať rodinné domy v maximálnej možnej miere, čiže aktuálne v našej spoločnosti vyrábame domy, ktoré sú zostavené z panelov. Náš panel odchádza z výroby so založeným oknom, s exteriérovým zateplením, s prípravou na elektroinštaláciu. Naším cieľom je zmontovať takýto dom za 2 maximálne 3 dní. Kde všetko pôsobíte? Naša spoločnosť má výrobný závod v blízkosti Bratislavy a tým, že sme veľmi blízko rakúskej a českej hranice, časť našej výroby je aj do Rakúska, aj do Čiech. Samozrejme, Slovensko je našou prioritou. A tým, že prefabrikujeme domy, ako som spomínal, tá rýchla montáž nám dovoluje stavať rodinné domy aj na druhom konci Slovenska, v Čechách, a v ktorým do období sme mali veľmi úspešnú spoluprácu s francúzskou spoločnosťou, kde sme uviezli niekoľko desať. Aké sú výhody montovaného domu oproti hmorovavému? Tou základnou výhodou je energetická náročnosť, kde spotreba energie na vybudovanie takéhoto domu je 30% a menej. Samozrejme, tá energetická náročnosť nie je jedinou výhodou. Tu ďalšiu z výhod som už spomínal, to je rýchlosť výstavby. Štandardne, keď klient podpíše zmluvu v septembri a je na to nachystaný, tak mu garantujem, že na nemoci býva vo svojom rodinnom dome. Komplexnosť dodávky. Jednou z výhod je aj reakcia na súčasný trh, kde je stále menej robotníkov na stavbe, je stále menej mulárov, tesárov. A toto je práve našou výhodou, že aj ten klient, ktorý v živote neuvažoval stavbu z dreva, dneska tomu uvažuje veľmi rád. A nechá si postaviť rodinný dom firmy, ktorá pokrie, si myslím, až 90% celej výstavby. A aký je záujem o takýto druh domu u nás na Slovensku? Typickým príkladom, ktorý používam už dlhé roky, je rok 2001, kedy sme s bratom postavili prvý rodinný dom. V tom čase sa na Slovensku postavilo 15, maximálne 20 rodinných domov na celom Slovensku. Dneska iba naša spoločnosť spraví rádovo z 30 do 40 rodinných domov. Takéto spoločnosti, ako je naša, čo každým rokom vyrastajú na Slovensku, a aktuálne sa na Slovensku postavili od 1000 do 1500 rodinných domov. Prečo by sme si mali zvoliť práve vašu firmu pre realizáciu nejakého projektu? Sme jedna z mála firiem na Slovensku, ktorá prefabrikuje v maximálnej možnej miere, ako som už spomínal. A ďalším dôvodom je 30-ročná záruka, ktorú poskytujeme každému jednému klientovi, ktorý si dá z nás postaviť rodinný dom. A s ďalšou z výhod, ktorú poskytujeme, je pevná cena. Čiže počas celej doby výstavby rodinného domu sa cena vyberá. Ste spokojní so službami, ktoré Dajbal poskytuje? Prečali by ste aj ostatným? Rozhodne áno. Spoluprácu odporúčam veľa a za našu spokojnosť môže vraviť to, že v budúcnosti plánujeme rozšíriť spoluprácu s touto spoločnosťou. Zúčastňujete sa na stavebnom veľtrhu pravidelne? Na stavebnom veľtrhu sa zúčastňujeme pravidelne. Sme tu už niekoľký rok a sme s touto výstavou. Aké sú vaše dojmy zo stavebného veľtrhu Koneko-Ratio Energia 2024? Myslím si, že táto výstava splnila naše očakávania a je pravdou, že v celoeurópskom meradle záujem o výstavníctvo klesá a my napriek tomu sme si tu našli svojich zákazníkov, svojich partnerov a tu prídeme ešte aj na budúci rok. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor.